Je na ňom úžasná jedna vec, že on je vytrvalec. My sme žiadnych Rolling Stones ani Beatles tu nemali. Keby som bol Čech, tak si tak nezaspieva. Zrazu sa z tohoto nenápadného speváka stal idol. Som nechápal, že som prvý slovenský zlatý Slávik. Víťazom sa stáva Miroš Birka. Či som mu dala niekde pusu? Ešte ne. Ešte ne, ale chtěla bych sa o to dneska pokusiť. A mám dceru. Ale kdybych se dověděl, že je členem fanklubu toho Žbírky, tak bych ji snad přizabil. Dnes už si možná ani nepamätám, prečo som začal robiť hudbu. Má to svoje také veci, ktoré človek tomu obetuje. Ja som ako muzikant prežil tú prvú časť môjho života na hoteloch, v zahraničí. Ja som sa 7 mesiacov nevidel so svojou dcerou. Kurník, zle sa mi o tom hovorí, to je... Ide o to, aby to bolo niečo ako dokument. Na nic sa to nemá hrát, rozumíte? To má byť takový přirozený. Bude vám to fakt na niečo? Nehovorím blbosti.